Vážený pán viceprimátor, vážení hostia, milé kolegyne, kolegovia, milí mladí priatelia. Som veľmi rada, že vás opäť po roku môžem privítať u nás v našej základnej škole na tomto peknom podujatí, ktoré získava už tradíciu a ktoré spoluorganizujú viaceré významné inštitúcie mesta Zvolenie. Byť spoluorganizátorom takéhoto podujatia je česť aj záväzok, pretože detská konferencia s názvom Križovatky šťastia má určite ušľachtilý cieľ. Cieľom nás dospelých je ochrániť deti pred zlom. Kým sú deti malé, je pomenovanie toho zla pomerne jednoduché. Aby deti neboli hladné, aby mali svoju rodinu, aby nespadli, aby si neublížili. Keď sa deti dostávajú do veku vyššieho, že už sú to dospievajúci mladí ľudia, pomenovať zlo je zložitejšie a ešte zložitejšie vás pred tým zlom a jeho nástrahami ochrániť. A preto sa spoliehame na to, že chceme z vás vychovať rozumných, múdrych, mladých ľudí, ktorí budú v istej chvíli schopní prevziať zodpovednosť za svoje správanie, za svoje konanie, prijať nejaké postoje a podľa toho sa aj správať. Ak sa človek dostane na križovatku ciest, musí sa rozhodnúť pre niektorú cestu. Niekedy v zlomku sekundy a možno si vyberá cestu najrýchlejšiu, najbezpečnejšiu, ktorá ho ale spoľahlivo má priviesť do cieľa. Aj vy sa častokrát dostávate na križovatky ciest života a je len na vás, či máte dostatok informácií, či ste dostatočne pripravení na to, aby ste si vyberali tie cesty správne. Domnievať sa, že sa budete stále správať len rozumne, že rizikové správanie vás obíde, je naivné. Nerobia to ani dospelí. Ale práve preto sú potrebné takéto podujatia, aby ste mali dostatok informácií, aby ste vedeli, čo vás na tých cestách čaká. A keď sú tam aj prekážky a nástrahy, aby ste s nimi vedeli zabojovať, aby ste boli dostatočne pripravení na to, ako odolať možno nejakým nástrahám a aby ste do toho cieľa prešli. Takže daj vám nejaké informácie, zistiť, aké sú vaše postoje a po prípade aj dať návody tým ostatným, ako tá cesta môže byť nielen správna, ale aj zaujímavá zmysluplným využitím voľného času rôznymi záľubami, je snáď cieľom tejto konferencie. A ja verím, že sa ten cieľ a možno aj iné, o ktorých tu budeme počuť, dnes podarí naplniť. Vítajte ešte raz u nás na deviatke.